Je to už dosť dlhá doba, čo som tu u vás nebol a samozrejme aj kvôli korone, ktorá už trvá v podstate dva roky. A určite odtedy sa vám mnohé tu zmenilo a pribudlo. A teraz samozrejme nehovorím len o klientoch, ale aj o kadečom inom, čo ste vybudovali, nakúpili a podobne. A to teda bude aj naša dnešná téma, čo nové v Samaritánke v Žarnovici. Tak pre tých, ktorí teda to tak veľmi nesledujú, tak skúsme sa tak retrospektívne pozrieť, ako to vyzeralo pred rokmi a teda kedy to bolo, keď ste sa sem sťahovali. No, tak je to vlastne 17 rokov, čo fungujeme, takže naše zariadenie poskytuje tie sociálne služby. Keď som to tak pozerala, tak 235 obyvateľov sa u nás vystriedalo a teda je ešte súčasťou nášho zariadenia, ale okolo 79 bolo priamo zo Žarnovice, čo sa tu aj narodili, čo tu aj teda žili. Ostatní boli takí z okolitých obcí, aj z tých vzdialenejších oblastí. Najďalej bola asi z Bratislavy pani, a teda viacerí boli aj z tých strán, alebo mali tu na blízkych príbuzných, ktorí vlastne boli taktiež radi, že môžu častejšie navštevovať tých svojich príbuzných. A to 79, to je súčasné číslo? Koľko tu máte klientov? Nie, tuto máme kapacitu 27 lôžok, pobytové služby a 5 máme teda denný stacionár. 27, tam zahŕňa číslo, že 15 máme zariadenie pre seniorov, 6 máme zariadenie opatrovateľskej služby a 6 klienti sú zo zariadenia špecializovaného. To sú tí ľudia, ktorí majú Alzheimerovú demenciu a tí potrebujú, dá sa povedať, takú špeciálnu starostlivosť a potrebujú hlavne 24-hodinový dohľad, aby neboli sami sebe alebo aj iným nebezpeční, lebo mali sme aj taký stav, že pani vystihla, keď sa otvorila bránička a vyšla na cestu a dokonca si našla takého malého stopa, že pomohli, ona prebehla cez ten mostík. My sme okamžite zbadali a ja som išla za mestskými policajtami, sme hľadali po všetkých uličkách a ona prišla k motelu až a tam ju zobrali tí štátni policajti a odviezli ho tam, kde povedala, to znamená, že na Kopanice. Aha, čiže ona odtiaľ pochádzala, ano, to si pamätala. To si pamätala. A tam povedali tí susedia, že vlastne ona je v našom zariadení, tak ho potom doviezli sem. Ale aká bola šťastná, keď sme sa stretli, lebo ona to brala ako výlet. No ale my sme skoro umreli od strachu, aby sa jeda čo nestalo. Verím. No keď sme ešte pri tých číslach, tak povedzme hneď, koľký sa o týchto klientov starajú. Inak povedané teda, koľko vás tu je zamestnancov? Tak je nás tu dohromady 17 zamestnancov, vrátanie tých, čo sú na dohodu, čo nám vlastne prídu občas vypomôcť, alebo sa nám nejakým spôsobom snažia vynahradiť, keď máme takú krízovú situáciu, že nám niektorá opatrovateľka musí ostať doma, lebo je chorá, alebo potrebuje nejaké súrne práce urobiť, alebo lekárske vyšetrenie nepredvídané. Takže aj teda takýmto spôsobom nám pomáhajú. Takí externisti. Akí externisti, dohodári. No tak sme radi, že ich máme. Niektorá, jedna opatrovateľka je bývalá opatrovateľka, ktorá tu pôsobila, ale ešte stále k nám chodieva na dohodu a sme veľmi vďační a sme radi, keď sem príde. Tak to je dosť veľký počet teda personálu na ten počet klientov. Asi to teda aj tak potrebujete, hej? Že je to vlastne splnenie tej personálnej štandardnej normy. Aha. Proste tam potrebujeme na každý ten typ služby určitý počet zamestnancov, ale oni aj tak nerobia stále každý deň. Aha, viete, takže tam je aj tá cyklácia, tam je nočná, tam je voľno, tam je dovolenka, takže oni sa musia prestriedávať a robíme každý mesiac teda harmonogram služieb, aby to všetko pasovalo a aby bolo od tých klientov postarané. Aj to verím, že niekedy len tak vám to vyjde s tými ale ľuďmi. Ale presne, no. Predpokladám. No, ľudia, teda myslím, diváci sa v tejto chvíli pozerajú na fotografie, čo som teda
naschvál zaradil kvôli tomu, aby sme sa pozreli a rozpamätali pred tými 17 rokmi, ako to vyzeralo. Vlastne v 2003 sa začala tá rekonštrukcia. Mm-hmm. Čiže takto to vyzeralo. Tak to vyzeralo v roku 2003, kedy sa začali robiť také práce a ďakujem všetkým. Ešte aj teraz som vďačná všetkým tým, ktorí nám pomohli, či už materiálne, finančne, lebo bez týchto obetavcov a bez týchto nadšencov, ktorí sa stotožnili s touto myšlienkou, by sme sa vôbec neboli rozbehli. A veľmi som vďačná všetkým, nemôžem tu všetkých menovať, lebo by som určite na niekoho zabudla. Máme ich všetkých popísaných v našom teda archíve, ale bolo to ozaj skutočne veľká vďaka pre všetkých, ktorí to pomáhali rozbehnúť, lebo to je veľký kolos a bolo treba robiť priečky, búrať a stavať a podlahu položiť. Niektorí už aj z tých ľudí sú teraz takí, že potrebujú sami pomoc, ale v tom čase nám pomohli a chvála Bohu za nich. Že ich máte vlastne teraz ako klientov, áno? V tom, ešte to, nie, si... sú to všetci, ale aha. Akože... Nie, nehovorím, že všetci, že, ale teda ale, niektorí... Ale by potrebovali určite, jasne. Že nejaké tieto naše jasne. Pomoci. No, ja na schvál sa to takto pýtam a na schvál sme sa vrátili toľké roky dozadu, lebo viem, že vy stále v podstate ešte tu budujete. Už samozrejme nie tak vo veľkom a nebúrate tu priečky a podobne. To ste pred pár rokmi ešte nie tak dávno robili tú nadstavbu a výťah a ja neviem čo také veľké, ale stále aj dnes ešte ako ľudia vidia, že máte tu nejaké vybudované rôzne v záhradke kvetináčiky a altánky a tak ďalej. Takže čo mm-hmm. robíte s tými klientami v podstate stále okolo domu, ako sa hovorí? To je taká malá špička ľadovca, ktorá vlastne je vonku viditeľná, lebo tie vyvýšené záhony sme si plánovali už dávnejšie, ale nakoľko neboli teda, aj, no aj stále nie sú tie financie, ale toto sa nám podarilo vlastne nahradiť tie zhnité polená alebo také dreva, ktoré sme zase samozrejme ekologicky použili na vykurovanie v krbe, aby sme mali aj teda také teplo domova a nahradili sme to teda takým špeciálnym kameňom, ktorý nám slúži. Možno, že aj si to pozrieme spoločne, že tým našim obyvateľom sa to aj páči, že môžu sa spolu podieľať na tom, keď sa tam nejaká rastlinka vysadí a sme vďační za tú možnosť a je to celkové také lepšie. Robili sme aj altánok, ktorý je vlastne zhmotnenie 2% daní, ktoré sme aha. mali ešte v roku 2018, tak sa to použilo v roku 2019. No a výstavba bola vlastne realizovaná z tohto, z týchto financií. Tak a teraz je to taká viacúčelová stavba, lebo keď by bolo akože tak strašne veľa snehu, tak môžu sa tam opatrovateľky, ktoré chodia aj zďalej na aute, tak by si tam mohli zaparkovať auto a nemuseli by odhadzovať ten sneh, lebo tadiaľ to je tá cesta veľmi taká akože frekventovaná a keď napadne sneh, tak ten odhrňač nám to ten nahrnie. A teda a nedá sa tam parkovať. Nedá sa tam. Sme si aj spevnili tento rok to parkovisko, lebo tam bol len trávnik a blato. A tam sme dali teda taký štrkový výsyp, aby sme nemuseli si aj my sami striekať tú fasadu. A sme radi, že sa tu aj teda inštaloval ten merač rýchlosti, lebo Tie auta troška znížili tú rýchlosť, lebo ale je to aj tá pomoc toho, že sme si tam dali ten štrkový, lebo keď sa oni obchádzajú, alebo proste, že sa tak strašne silno ponahľajú, tak menej to špliecha na tie okna. No, jasne, lebo rýchlejšie. Bola tá fasáda vždycky taká ako veľmi dehonestovaná. No, bohužiaľ je to stavba pri ceste. No. Je to taká nevýhoda, tak, no, je to pravda. No. Dobre, toto je čo, nejaké, nazvime to investičné veci, čo ste tu spravili a teraz čo robievate aj pri týchto investičných vám asi mnohokrát pomáhali drobnosťami tí vaši klienti, ale teraz vás zaujíma, čo robievate s tými klientami, myslím po tej možno kultúrnej stránke, možno po športovej, neviem. Tak už s niektorými je to akože dá sa podať ťažké, ale
Máme tu napríklad také kolky, ktoré môžu hrať. To sú vlastne také vnútorné, interiérové. Máme tu také rôzne pamäťové cvičenia, ktoré robia, môžu vymalovávať mandaly, alebo sa venujú ručným prácam. Niektorí sú veľmi zručné hačkovanie. To akože máme také úžasné ženičky, že ja by som tak neuhačkovala ani náhodou. Štrikujú alebo vyšívajú. Ale zase im nechodia tie nôžky, takže týmto to tak kompenzujú. No ale robievame s nimi aj rôzne také na cvičenie jemnej motoriky. To sú tie rôzne obrázky z tých krepových guličiek, ktoré sa lepia do takých rôznych tvarov na také kartóny. A je to vlastne obraz. Predtým, keď sa ešte viacej dávali tie poďakovania za úrodu do kostola, tak sme robili aj teda lepenie tých semiačok. To asi ste si všimli, že vždycky to tam bolo v tom kostole, ale už teraz sa od toho tak upustilo, tak aj my sa tak menej tomu venujeme. A už ani nemáme takých tie zručné klientky, ktoré to dokázali, lebo to musíme sa aj prispôsobiť tým možnostiam, lebo nie každý to dokáže a ani sa nedá donútiť. Proste buď chcú, alebo nechcú. A keď chcú, tak je to fajn, a keď nie, tak nie. No. Dobre, máte tu plno v podstate, alebo máte aj voľné miesta? Teraz máme akože všetky miesta obsadené. Mali sme aj dosť veľa poradovníku a keď sa nám uvoľnilo miesto, tak bol akože nebol problém, že sme zatelefonovali. A teraz sa stalo, že po tej pandémii som zavolala, bolo to možno, že aj 10 ľudí, čo akože boli v poradovníku a všetci už pomreli. Viete, že ten poradovník sa nám akože rozsypal s týmto spôsobom, hoci sme ho v januári aktualizovali. Každý rok aktualizujeme poradovník a tí, ktorí sú zaradení do toho poradovníka, záujemci. Niektorí nám dajú vedieť, že už teda nebudú potrebovať nikdy naše služby, alebo že už si našli niečo iné. Ale niektorí zostávajú a zistíte neskôr, že zistíme vlastne len po tom telefonickom kontakte, že teda už nie je medzi nami, nie je medzi nami človek, áno. Že nebude potrebovať. Dobre, čo chystáte najbližšie? No, za predpokladu, že tá tretia vlna nás všetkých nepribrzdí so všetkým, ale teda máte niečo na pláne niekde budovať alebo organizovať? Alebo... Tak my v rámci našich možností sme radi, keď prežívame, alebo sme radi, keď môžeme fungovať v tom aj teda oklieštenom režime. Sú tam rôzne tie opatrenia, ktoré nám pomohli prekonať aj tú prvú, aj druhú vlnu tej vlastne pandemickej korony, že sme nemali, chvála Bohu, že sme nemali ani jeden klient, ani zamestnanec, teda tú koronu. A teda, že sme sa takými opatreniami uchránili od tohto. Čo mnohé zariadenia, čo aj som v kontakte, tak mali tento problém, že aj keď robili aj oni všetko, je to aj otázka šťastia, aj náhody, aj teda toho všetkého dokopy. No asi máte, ste ozaj prijali také opatrenia, že aj čo sa týka návštev a podobne. No bolo to teda také akože niekedy až si kruté, ale všetko nasvedčovalo tomu, že mohli sme teda s týmto s týmito našimi skúsenosťami operovať a viac menej sme to zvládli, to som rada, aj vďaka tým našim zamestnancom, ktorí ozaj, keď mali nejaké, čo ja viem, už len nádchu, alebo čo, tak už len telefonovali vymeniť vola koho druhého a potom sa im urobilo testovanie a keď boli ako negatívni, tak lebo sami sa tu testujeme aj teda aj to v súčasnosti, že tie testovania prebiehajú, aj keď sú klienti očkovaní, aj teda zamestnanci majú po očkovaní, ale vieme dobre aj z médií, aj z televízie, že vyhrala aj v lotérii očkovaná klientka, ktorá bola s covidom doma. No, takže sú tie opatrenia, dá sa povedať, také, že aj tí bezpríznakoví môžu prenášať a to je o to horšie. No. Veď aj my teda preto natáčame v podstate vonku v altánku a preto používame v tejto chvíli aj
alebo teda len ilustračné archívne staré zábery, lebo sme v podstate nemohli ísť dnu natáčať k vašim klientom. Je to také, že a nechceme ich aj narúšať, lebo tie návštevy v interiéri máme, dá sa povedať, také, že iba tí, ktorí sú už ozaj v tej paliatívnej fázi, že terminálne už nevládzu ísť ani na tú, ani ich nemôžeme do vozíčka dať, že by sa stretli v tejto zimnej záhrade, ktorú sme taktiež ako jednu z tých našich aktivít realizovali, že sme zateplili ten vrch a tým pádom je tu tak teplejšie a príjemnejšie aj teda v takomto čase, keď fúka vonku, tak tie fólie to zadržia a dá sa povedať, kým našetríme na nejaké také sklenené výplne, tak je to akože zatiaľ ako taká zimná záhrada s fóliami, ale do budúcnosti zvažujeme aj teda, že budeme tu mať takú zimnú záhradu, kde budú aj teda sklenené tie okná a tak ďalej. A možno o to teplejšie. Teda a o to by to malo byť teplejšie, no tak potom by sa tu uchovali aj všetky tie kvety, ktoré máme vonku, lebo vlani nám to vymrzlo, tak budeme to musieť dať len tam, kde už je to viacej ochránené. A skôr možno, ako začne. Áno. Aby vám to... Príbuzní nám niekedy hovoria, že máme ťažkú prácu, ale ona je tá práca taká ťažká, ako si ho, akože dá sa povedať, aj pripúšťame, lebo niekedy je dôležité, že robíme to s takým nasadením alebo s láskou, lebo keď to robíte s tým, že chcete pomôcť, a tak je to oveľa jednoduchšie, ako keď to robíte z takej povinnosti. Alebo z takého, dá sa povedať, musenia, že len aby som mala tú robotu. Ja som si aj prichystala tu na rôzne také také výpisky, lebo som čítala takú výbornú knihu, ktorú by som odporúčala všetkým, že... Zostať človekom. Zostať človekom do poslednej chvíle. Je to tak výborná kniha, že by som ho akože odporúčila čítať každému. Aj na tých školách, kde sa venujú, teda, či už teda tomu, že vzdelávajú opatrovateľky alebo zdravotné sestry, alebo aj na základnej škole, lebo sú tam rôzne príbehy, ktoré chytia za srdce a ja sama som si to teda čítala na dovolenke, keď som bola, ale bola som z toho unesená, že je to tak výborne urobené, že skúsenosti opatrovateľky, ktorá vlastne bola v tej prvej línii a teda sa stretla s rôznymi teda takými stavmi. Dobre, tak dúfajme teda, že vás všetko takéto bude obchádzať a opačne všetko to, čo ste si naplánovali a máte teda, chcete ešte do budúcna, že vám to všetko vyjde. A ja pre túto chvíľu ďakujem za rozhovor. A ja vám ďakujem pekne, že ste nám zavítali.